Vážení priatelia, môjim ďalším hosťom je Jozef Stančík. Jožko je maliar, umelec. To stačí, nie? Hej, rozmyslel som, že ešte že dizajner som ti chcel, alebo niečo také, ale to asi... To tak trošku možno. Možno trošku. Čo si ty podľa teba najviac? Slušne. Vieš čo, tak vlastne školu mám vlastne dizajn vyštudovaný a nedokončený, takže bol som to nejaké 4 roky. A potom som sa nejak dostal náhodou k tomuto maľovaniu obrazov, hej, to prišlo nejak úplne tak spontánne. Takže vlastne som kvázi umelec a sem tam fušujem do dizajnu niečo a takže stále niečo iné to je. Jožko Stančík bol v Povedz ty ako hosť už, to je vlastne teraz momentálne prvýkrát host, ktorý už bol v Povedz ty asi tu druhýkrát. Ja sa teším, starý. Akože dosť dobre. Ja? Aký máš z toho ty pocit, že vlastne si tu druhýkrát? Teraz to je lepšie, lebo keď som tam išiel prvýkrát ku tebe, tak to som ešte... Si dal Lexaurin predtým. Asi 5, počúvaj, to bolo brutál. To viem. Som sem kašiel asi kilometr, asi pol hodinu, úplne som bol domotaný, ty si mi dal ešte 2 jacky s kolou, sa mi zdá. Presne, no. Tam boli nejaké halogény silné, tak som bol úplne domotaný. Extrémne si bol vystresovaný, si pamätám vtedy, že bol si to taký nesvoj, že starý, a že koľko tam bude, a vrajím, ja neviem, 150 ľudí, a ty, že fú, starý, tak tú kolu by som si dal, alebo vieš čo, ten jack. Takže... A to bolo veľké divadlo, tam bolo hrozne veľa ľudí, tam bola tma a v prvej rade boli nejaké také dosť nepríjemné tváre, sa mi zdalo, tak som bol úplne taký... Nepríjemné tváre, tu sú aké zhruba. Tu sú pohode ľudia, to je vždy taký dobrý introducing, vieš, keď akože na ľudí začneš hovoriť, že nie sú to dobré. No dobre. A to som chcel na to nadviazať, že ty si teda už ako host bol a vtedy sme to tak rozoberali vlastne, ako si sa dostal. A nechcem o tomto tu teraz rozprávať, že ako si sa dostal, nechcem túto tvoju cestu. Mňa by zaujímalo vlastne teraz, že ako žiješ, aké máš pohľady na vec a názory na život a spoločnosť, lebo podľa mňa ich máš výborné. Že to je fakt zdieľateľná vec a nemyslím to teraz akože... že by som ťa chcel zosmiešniť, daj Bože, alebo niečo také, ale práve naopak, že naozaj si myslím, že máš dobré pohľady, také triezve na vec. Uvidíme, čo povieš, hej, za chvíľočku. Ale tým by som možno začal, že od toho momentu, keď si bol v Povedz ty, tak vtedy si maloval pravdepodobne, aspoň teda, čo ja si pamätám, a keď som si to pozeral nedávno, že teda som si robil takú prípravu na tento rozhovor, si maloval iba istý typ toho, nazme to umenia, alebo ako tvoje tvorby. Teraz už robíš diametrálne odlišné veci, pravdepodobne aj diametrálne odlišné peniaze. Áno. Hej? Tak je to trošku lepšie, no, ako pred pár rokov. Zhruba kde tam sa hýbeme možno? Ako... Za obraz ako toto Včko. Tak liter možno, liter 500. Niekedy viac, niekedy menej, záleží, aký to je materiál a koľko mi to trvá takto. Aký je klient? To som, vysvetlí to, lebo to ti je taká vec, presne to ako na ceňmi moderovanie, vieš, tak tiež... Vieš čo, tí ľudia sú takí, že oni stále musia mať pocit, že ušetrili na niečom proste, že aj keď má človek, ja neviem, strašne veľa peňazí, tak ťa chce trošku stisnúť proste a trošku ťa pumpnúť, aby mal ten dobrý pocit. Nemotaj ma, koľko stojí obraz od Joža Stančíka? Normálne pani tu, slečna, chcete obraz od Joža napríklad, by ste asi chceli. A normálne sa pýtam, zobrali by ste, keby vám teraz dá meter krát 2 metre, trebárs, hej? To je veľký. Tak dajme tomu, že 1200 € stojí, dajme tomu. Ale to si preslečnú teraz špeciálne cenu. Áno, tak. Akože tak, každý má rovnakú sumu, ale keď niekto šikovný vyjednávač, tak si vie možno, že aj vyjednať niečo, hej? 1200 €. V tom roku 2016 si bol 16. 2016, koľko stál vtedy obraz Jozefa Stančíka? Možno 500 alebo 400. OK. Takže išlo to trošku vyššie. Ide karta, akože, že darí sa ti? Vieš čo, tam ide hlavne o to, že či ty trafíš tu ten vkus tých ľudí, alebo ten trend, alebo to, proste, po čom tí ľudia idú. A to súvisí aj s dizajnom, s módou, proste s architektúrou. Dobre, a poďme to tak rozobrať tvoju osobu, lebo posunul si sa milovými krokmi, hej? Že ty si vlastne vybudoval akože značku Jozef Stančík, aj vlastne na tom, ako vyzeráš, nie, že akože fešák, toto všetko, fotíš sa, bicáky, solárko, bol si včera, nie? Hej, bol som. Treba, nie? A buduješ to na tom?
Vieš čo, tak ti poviem, že keď som... Normálne dám ti slovo a potom dať celé, že ako to ty vnímaš, lebo podľa mňa to máš dobre upratané, ide ti to. A som ticho už. Ja som asi pred nejakými 10 rokmi proste nemal ešte ani Facebook, ani Instagram, proste takéto veci. To bolo pre mňa niečo také, že ako bolo nonsens, ty vole, keď tam som proste videl ľudí, že si robia selfiečka, ty vole, že sa fotia ako pri toto, hej. A ja si hovorím, ty vole, že to koho na tom baví, ty vole, že sa tí ľudia odfotia, proste, že si fotia si ešte jedlo, kde chodia, kam chodia, proste pre mňa to bolo úplne nonsens, hej. Ale som mal vtedy, potom jeden kamoš nahovoril proste, že aby som si urobil facebookovú stránku s obrazmi, hej. A som sa tam nejako dával a ako záujem nič moc ti poviem, akože nič extra. Ale to bol v tom roku. To bol tak nejako podľa mňa, 2000, nie? To bolo aj skôr, Okay. No a mne jeden kamoš hovoril vtedy, že veď tak trochu cvičíš, toto hento, nevyzeráš úplne ako lajno, tak sa trošku nafoť alebo niečo, daj si robiť fotky. A tí ľudia proste akože idú proste po tom, že kto si, čo si, aký si. A oni chcú proste tie pikošky o tebe proste vedieť. Akože toto ľudia potom akože idú, majú to v sebe, hej. Vidíš už aj tie staré babky na oknách, oni sondujú, že kto čo, s kým, kde, kedy, ako. A to majú aj podľa mňa aj mladí ľudia. Preto akože stále sondujú ten Instagram, kto čo má, aké handry, ako vyzerá, schudol, pribral, aké má auto. Toto proste ľudí zaujíma, hej. A ja si tak hovorím proste, že tak asi musím trošku tento trend, akože, ak sa mi to veľmi nechcelo, ti poviem pravdu, tak akože musím na to nejako nabehnúť proste a bolo. Ja som bol v tej dobe úplne švorc, ty vole, ja som nemal ani vindru. Ale zase za 400 eur obrazy, ale nie, je starý. to nešlo predtým absolútne vôbec. Naozaj, ja som mal zákazku jednu za 2 mesiace, hej. To bol prúser úplný. No a mi kamoš poradil, že má nejakého kamaráta, fotografa proste, že by ma ako nafotil, hej. Tak ja som prachy nemal, tak som proste urobil nejaký barter, že som mu dal akože ten môj iMac za asi 15 fotiek, ty vole, akože dosť hustý pre neho deal, pre mňa bol ešte lepší ináč. Ty si mu dal iMac a on ti dal 15 fotiek? Áno. Hej. To je čo za... Ja som myslel, že ty nepredáš elektroniku, ale umenie. Ale mal som prachy, že ako chápem, som bol úplne v riti. No a urobil mi nejaké fotky vtedy, ako boli dosť husté, akože. No a som ich tak pridával nejakú jednu fotku za 2 týždne na ten Facebook a už to bolo také virálnejšie, už to ľudia obzerali, kto som, čo som. A pomalinky, akože už to nejako sa rozbiehalo, hej. Akože išlo to akože pomaly, ale keď ten tvoj imič, keď buduješ postupne, tak tí ľudia to chcú od teba viacej, hej. Proste Je to potrebné, hej, v tejto dobe podľa teba? Určite, áno. Ja si myslím, že vieš, pokiaľ nemáš produkt, ktorý je proste akože nevyhnutný, hej, že to ľudia musia si kupovať, hej, alebo... Ako chlieb? Hej, ako chlieb, alebo keď má nejaká značka... A láska. Vilo vlastne predáva chlieb a lásku. Áno, alebo vieš, keď máš nejakú značku, ktorá proste predáva... To vlastne až teraz mi došlo, kamo, vlastne, že ty... Inak je to také, vieš, predávať lásku. Nič, poď. Takže vieš, proste, pokiaľ akože nemáš nejaký produkt, ktorý proste akože ide aj bez reklamy, ako napríklad Rolexky alebo Rolls Royce, áno, tak proste musíš sa predať nejak inak, hej? A to už teraz je taká doba proste, že tie social media akože hrajú prím, hej? Takže ale tebe sa tam darí, nie? Vlastne, veď máš teraz spolupráce, si mal naozaj s interpretmi, hercami, párkym, akože teraz som športovci. úplnou náhodou proste to nejak prišlo, že tento môj štýl umenia, ktorý teraz robím, tak je akože potom poptávka a sa to akože do tých interiérov hodí, hej. Takže ako je to také trochu aj šťastie, ale bol to trošku aj risk, lebo ja som to vlastne pred asi 4 alebo 3 rokmi akože skúšal robiť. Tieto obrazy, také tieto reliefy a také pomenuj to, že ako sa to volá, ja čakám, že... Relief 3D art, alebo neviem, proste bars, čo to má milión názvov. Ale vtedy, v tej dobe si pamätám, že keď moja mama videla ty vole, tak tá hovorí, Ježiš, Jožko, to je hrozné, toto, kto by to zavesil, to je strašné volačo, nerob to, proste toto je katastrofa úplná, do toho si nalial kopec prachov, zakázky ti stoja, horia ti, klienti ti bindajú, že nestíhaš. A proste prvé reakcie boli hrozné, fakt akože každý, kto to videl, tak povedal, že to je totálna kotina, hej, proste, lebo fakt bolo to také, že nejakých pár machúl, hej, na niečom, jednofarebné ešte. Potom som to dal na Facebook, ty vole, a tam sa do mňa pustili murári, ty vole, a partia týchto, akože, robošov, a tí ma tam sundali strašne, pretože to bolo asi 100 komentárov. Takú by som aj ja zrobil, a toto. Ale vieš, robíš to také, že vlastne nie, že je to, čo to je vlastne ten matroš? To je aká pasta, alebo čo to je? To je taká akože špeciálna hmota, ktorá je také moje malé know-how, to mi každý píše, že čo to za hmota, ako to robíte? Čo to je?
No Zhruba. nepoviem to, proste to je môj vymysel. Akože vieš, lebo kým som k tomu ja prišiel, tak to boli tisícky eur vyhodených do hajzla proste a to bolo skúšanie, to stalo strašne veľa prachov, úsilia, bolo to risk. A keď k tomu prídeš po pol roku skúšania k takejto nejakej veci, tak ako sorry, ale nikomu to nepoviem, ty vol, to ako Vilo má recept na brutálny chleba, tak asi by mi ho nedal podľa mňa. Nedal by si recept na chleba? A normálne som sa spýtal, som vážne, že či to je až také, vieš. Lebo ja, keď sa ma niekto spýta, že však povedz, ako vlastne to ty tak moderuješ a toto, tak ja ti poviem, ako moderujem. A vrajem, go for it, vyskúšaj. Vieš, že nie, to je tá sila toho know-how, že vlastne, aj keď to niekomu dá, že poviem ti, ako robia mekáč, dám ti prísady a urobíš to také. Jedna vec je ten materiál, že je špeciálny proste, ale druhá vec je aj to, že ako to robíš, hej? Mne píšu klienti koľko razy proste, že no, oni odpísovali ste mi 2 týždne, tak to, už som si to urobil sám. Pošla mi fotku chleba, akože je to pekná, akože tak je to zlaté, milé, ale to bohu je čo. Ale tí ľudia sú z toho, akože to je to sebavedomie tých ľudí, že ľudia sú, akože poviem ti jednu vec, že akože to je fajn, self-confidence je akože super vec, hej. Ale ono, keď to už hraničí s niečím, že už si neseba kriticky, a neviem, ako by som to povedal, že keď už sa preceňuješ veľmi, tak to už je zlé, hej? Lenže to človek nevie, že sa preceňuje. Ale akože ja si myslím... Drvá väčšina teda ľudí, ktorí to robí, tak... Oni to nevedia, ale vyznie to proste pre teba tak trošku komicky, keď akože to vidíš, že naozaj každý si myslí, že môže byť akože ono jasné, keď máš nejaké sny a makáš na sebe dlho, tak môžeš byť vlastne čímkoľvek v podstate, hej? Akože okrem trpaslíkov, ty nemôžeš byť basketbalisti možno, ale... Nemôžem. Ale akože... Prečo si tu zamiešal túto komunitu teraz, vieš? Si zober, že nás kúkajú. Akože nič proti nim, tak oni sú zlatí. Akože Hej, ale je pravda, že by asi basket nehrali. NBA, ale to je zase fyziologická dispozícia, vieš. Máš proste také veci, že ja by som nemohol byť atomový fyzik, ty vole, proste mi to nepáli v tom, nechápem to. Tak bohužiaľ, to si priznám. A majú toto, hej, podľa teba ľudia. A ľudia to majú proste, lebo každý si myslí, že môže byť čímkoľvek. A božžiaľ, nie je to úplne tak. Ako naozaj hovorím... Prečo potom na školách to učia, že? Lebo to je novodobý, to je akože humanistický smer, podľa mňa posledných tak 10, možno 15 rokov, ale že poviem ti, môžeš byť čím chceš a... Poviem ti, že som sa minulé bavil s jedným kamošom, on je psychológ a hovorí mi, že táto filozofia spôsobuje ešte viac depresie a úzkosti, ako keby nebola, hej? Lebo ty si proste myslíš, že môžeš byť čímkoľvek, teraz skúšaš to robiť rok, 2, 3 alebo niečo, bohužiaľ ti to nevydá a zrútiš sa z toho, hej? Lebo si do toho dal kopec peňazí, úsilia a nevyšlo to. Akože to je jasné, že to nevyšlo, ale proste čo už, hej? Ale ľudia sa z toho proste rúcajú, hej? A naozaj, akože ľudia si myslia naozaj, že môžem mať hociakého partnera si môžem nájsť. Oni si proste myslia, že musím byť príťažlivý pre každého som super, pre každého som najpríťažlivejší, budem v tom úspešný, v hentom, v tamtom. Bohužiaľ to tak není. Akože ja si myslím, že treba mať ten pozitívny náhľad na vec, treba na sebe makať, ale napríklad ja nie som úplne ten typ, že prezentujem túto filozofiu, že od rána do večera som pozitívny a som nie proste akože som pozitívny, hej, ale nie som ten, že sa preceňujem napríklad. Ja som stále nespokojný napríklad, hej, ja keď niečo spravím, tak sa mi to nepáči vždycky úplne na 100% a furt to chcem nejak zlepšiť, hej. A ja som dôkazom toho, že nemusíš byť vyhypovaný, premotivovaný, najpozitívnejší človek a vieš v niečom dokonca byť aj úspešný, ale to je len vďaka tej práci a tej vášni, ktorú preto proste máš, hej. Takže toto si myslím, že by bolo treba možno mladým ľuďom akože trochu vysvetliť, lebo mám taký dojem, že tá filozofia není úplne že najsprávnejšia. A stýkaš sa s tým, že v rámci tvojich aj klientov, lebo tam sme začali debatu, by som sa k tomu chcel vrátiť, lebo to je pekné premostenie na túto tému, že vlastne, dobre, urobil si obraz, ty ho robíš na základe čo, že oni teba kontaktujú, alebo... Áno, proste videli to na internete, že toto hento, že malo to tam tá influencerka, alebo neviem kto. A ja chcem pecka, obraz. Ja chcem, alebo najlepšie je, keď niekto chce, že ja chcem taký obraz, že tam ty si maloval Marilyn Monroe, že ja chcem taký istý, jak toto. Namalujem tu pani a proste, bohužiaľ pani má svoje roky, má 60 kg nadvahu, tak nebude tam mať tú tvár takú akože naozaj fotogenickú, ako má tam tá celebrita. Namalujem ju úplne reálne a proste zrazu sťažnosti, reklamácie, neviem čo, lebo chcela byť taká proste ako to, hej. Ľudia sa proste už bohužiaľ aj vďaka tým filtrom na internete vidia krajšie ako sú, alebo
klamú samých seba a dosť úspešne, hej. Potom ja ich namalujem akože v reáli, vieš, ako sú. A to zrazu sú tí vole riadne správičky, ty kokosov. Nasratý manžel, detko, babka, všetci mi pindajú proste, čo som to proste s Aničkou urobil, že tam vyzerá ako prasa, proste hrozné. Dostal si takéto ozaj? Jasné, a to už som to prestal robiť, lebo som mal toľko sťažností na portréty. Portréty už nerobíš? Už proste viac menej nie, no. Akože to som Musí byť ten človek stopol. pekný asi, nie? Že... Akože, vieš, bo tam proste ide o to, že aj tie celebrity, oni mali niektoré šťastie, vieš, máš celebrity, ktoré mali šťastie na dobrého fotografa a mali ikonickú fotku, ako James Dean, Marilyn Monroe. James Dean nebol až taký, možno, že dobrý herec, ale mal úžasné fotky, hej. A Marilyn Monroe, ona nebola nejaká brutálna herečka, speváčka, ale vyzerala dobre a dobre ju cvakli. A to bola ikona potom, hej. A bohužiaľ, ak taký záber nevychytáš, ty vole, tak proste, čo ja s tým spravím, ty vole, proste to sa nedá. Robíš s tým, čo si dostal. Áno. No dobre, a urobíš ten obraz, hej, namaluješ ho, teraz dojdeš za tým klientom, povieš, nech sa páči, tu máte obraz za 2,5, hej, lebo však Ako, vieš, ty tu vravíš 1, 2, ja ti sú ľudia neverím. kadiaki hej, proste, akože, vieš, a hlavne, čo ma akože trošku, nie že, čo som si akože všimol na ľuďoch, tak ja som taký, ty vole, že no, niekedy som aj ja z toho nadšený, že sa mi to celkom podarilo, že tí ľudia budú vríti, keď im to donesiem, tí budú tam hýkať, ty vole, skákať od radosti. Ty vole, ale normálne emócie nič. Ja normálne tam prídem, celá žena ticho, pozerajú na to. Tak ja tiež som ticho. Si spomýlil dvere možno, vieš? Proste, akože ľudia všeobecne, akože poviem ti takto, že skôr prejavia negatívnu emóciu, to mi hneď vypíndajú, zavolajú mi, ako pozitívnu. A to všeobecne akože aj medzi ľuďmi. Keď si zoberieš nejaké debaty ľudí, tak väčšinou hneď, akože keď sa ohovára, to sa všetci zapoja, ty vole, to už je sranda, už to proste sa trošku rozjelo. A nikto nepovie, ty vole, pozitívnu správu na niekoho. Ženský gossip, vieš, to len vidíš a už len... A to aj chlapi robia, podľa mňa, to nie je len ženy, to už aj u chlapov to je, dokonca chlapi niekedy aj viac, ja si myslím, ako ženy. A akože tie negatívne veci, akože, vieš, to priťahuje každého, ty vole, ani ja nepozerám, ty vole, ja neviem, pozerám kriminálky, tam sa vraždí, zabíja, ty vole, tej plno krvi, proste napätie. To ťa baví. To ma baví proste, ale nepozerám, ty vole, o včelároch filmy, alebo čo, proste, alebo o, neviem, takýchto veciach. Bohužiaľ to máme v sebe, že nás to priťahuje. A to vidím akože aj u tých klientov, že málo kto je taký, že hýka od radosti a je to super. Ale minule sa mi stalo, že som bol u jedných klientov, som im doniesol obraz. Obidvaja mali aj také pohyby ako roboti, aj tak rozprávali strašne strnulo. A tá pani mi povedala, že krásny obraz, ďakujem pekne. Dala mi prachy do ruky. Potom šla, akože, potom som išiel domov a hovorím tomu šoférovi, čo som bol s ním, že ty vole, že tí ľudia reálne boli, akože neboli z toho asi nadšení, ty vole, že takí boli nemastní, neslaní. A potom mi volá jej manžel asi o 3 hodiny a hovorí mi, ďakujem krásne, takú nadšenú manželku som ešte nevidel. Niekedy tí ľudia sú takí proste, že vieš. Ale všeobecne tie, akože, mne sa páčia v tomto tí Američania, lebo to, akože keď vidím tie... Neviem, či ste si všimli, ja už 8 minút nemoderujem, ale poď ďalej. Keď vidím tie reality show americké napríklad, tak tí ľudia sú úplne zo všetkého nadšený, ty vole. On zje hamburger alebo čo a ide sa posrať, ty vole, brutál, akože... Akože dobro myslíš posrať, hej, že... hej, nie akože laxatívne veci, ale akože toto. Parastaltika, tieto veci. Tí ľudia sú... No ale či to je podľa teba, že my tak na Slovensku, alebo možno, ja si myslím, že to je nielen tu, ale tak možno táto naša stredovýchodná Európa, alebo vraj nie sme stredná a ja sa necítim veľmi východná, ale že vraj tu to tak akože máme. Že, čím to je podľa teba? Možno, že to je možno, že aj tým, že tu bol predtým komunizmus, možno, že každý má akože rovnako v podstate a teraz majú tí ľudia možnosť mať viac ako ostatní a veľmi potom túžia. Proste každý chce byť krajší ako ostatní, bohatší ako ostatní, alebo sa chce tomu minimálne vyrovnať a tie social media teraz urobili takú srandu, že ľudia vidia, kto čo má, kto čo je, kto ako je oblečený, aj ľudia, ktorí si v živote naživo nevidel. A ty ich proste šmiruješ na internete, pozeráš si, čo jedol Janko z Afriky, ty vole, ale v živote si ho nevidel, hej, proste je to... A tí ľudia potom túžia, chápeš to? Oni sú z toho úplne takí, že... A myslím si, že teraz je tá možnosť, keď je kapitalizmus, tak akože môžeš tie veci nadobudnúť, tak strašne potom túžiš a druhí, čo majú viac ako ty, nepraješ im proste. Nechceš proste, aby oni boli lepší, krajší, vysekanejší, aby mali lepšie auto. Proste táto sere, ty vole, hej. A to vidím v tých ľuďoch. Máš to aj ty?
Úprimne teraz seba kriticky daj. Teraz ti ako prisahám, že keď vidím nejakého takéhoto človeka, Ja si nehováral, pre mňa je nikdy nechceš povedať, inšpiratívny. Akože mám klientov, akože moji klienti sú väčšinou veľmi bohatí ľudia a videl som proste naozaj strašne veľa kadečoho a tí ľudia sú veľmi niektorí aj inšpiratívni, vzdelaní, sú to väčšinou workoholici, makajú a ja im to proste prajem tým ľuďom, hej. A pre mňa závisť mne robí závisť zle. Keď ja cítim akože tú emóciu závisti, tak to mne škodí, nie tomu človeku, hej. Tak ja veci, ktoré mne škodia, robiť nechcem, rozumieš? Tak proste ja a priori závidieť nechcem a ani takéto veci proste riešiť. Takže pre mňa je to, ako tieto emócie sa snažím úplne potlačiť v sebe. Ty si povedal takú peknú vec, že prvý mobil som mal až v maturitnom ročníku, bol som úplne proti Instagramu, Facebooku, ICQ, všetkému. Vieš čo, to bola taká moja doba, to som mal takú fázičku, že som bol strašne do kníh a som čítal... Čo si mi tu napísal? Počkaj. Počkaj. A keď som ho už mal, akože ten telefon, tak som s nimi robil úplne chujoviny. Príhoda s mormonmi, ako som im stále vyvolával. Minul som kredit za jeden deň. No, viete, toto je ten rozdiel, keď som napísal, že napíšte mi, o čom by ste chceli baviť, tak Vilo mi napísal 3 krásne, inšpiratívne veci, o ktorých sme sa tu rozprávali. Dobre, že 40 minút. A Jožko, toto nevadí, ale poďme na to. Vieš čo? Čo ty... Vieš čo, akože ono to bola taká doba, že som vtedy akože brutálne akože išiel si knihy, tak som čítal v kuse ako besný, akože to bolo pre mňa super. A už mi všetci vraveli, že veď už si kúp ten mobil do riti, proste, že chceme ísť s tebou niekde von a toto a babi nejaké ťa už zháňajú. Tak som si, prvý telefón som si ako kúpil, keď som mal 17 rokov. Prvý telefón? Prvý telefón? Bolo. Asi taký Samsung alebo čo, neviem. Dosť bol ťažký, ale zlatý, taký oblý. A počúvaj, asi týždeň som mal ten telefón a ja som videl po meste, chodili, ako neviem, čo to ešte stále chodia, tí mormoni v tých bielých košeliach. Videl si? Kravatka, hej, sačko. chcú sa porozprávať. Hej, a oni, dobrý deň, chceme sa porozprávať o Ježišu Kristu, a to, ja som Michael, ja som John. Máte chvíľku? A ja si tak hovorím, ty vole, že tak bude s nimi sranda, že pôjdem s nimi na pokec, ty vole. Tak som išiel ku ním na centrálu, oni majú tuto v Kapitulskej akože... tu majú akože svoje doupie. Tak som tam s nimi išiel, ty vole, my sme sa tam modlili asi 15 krát, ty vole. Čo sa modlili? Pomodlíme sa pred stretnutím, tam sme sa pomodlili, potom sme sa porozprávali, no pomodlíme sa pred pomodlením. Ja skoro drblo. A potom akože sme si akože vymenili čísla a oni mi v kuse volali. Normálne akože, kedy prídem a že som super a aj kamošov zoberiem. Že im chýbaš. A ja si hovorím, ty vole, že proste, tak teraz to urobím naopak, že oni si vôbec neuvedomujú, že tých ľudí otravujú. Tak ja som im v kuse volal, ty vole. Ja som im volal také chujoviny. Takzvaná reverzná psychológia, že... A ja mu volám, že... A počuj, mám takú otázku, že a tá Mária Magdalena, a to ona bola Judášova mama, či ona bola jeho sesternica, alebo ako to bolo? A takýchto otázok som mal denne asi 50, ty vole. Tí boli zo mňa chorí, už mi skladali telefóny. Tak to bola taká sranda, akože, a to bolo akože ten môj prvý telefón a som si vlastne minul kredit za asi jeden deň, alebo koľko to bolo, neviem. Šlo to veľmi rýchlo. Bože, strašné veci si mi tu napísal. A vlastne ešte ti poviem jednu vec, že keď som mal prvé rande dohodnuté, to bolo z jednej školy, také dievča sa môjho kamoša pýtalo, že nech jej dá akože môj telefón, mobil, že by chcela ísť so mnou vonku. Ale ja som ten telefón nemal, tak hovorím, tak je povedz, že pri Márii sa stretneme o 5:00 v stredu, alebo čo, hej. Tak sme sa tam stretli a to som mal takúto fázičku s tými knihami, ty vole. Ja som bol strašne akože filozof brutálny. No tak som tam prišiel, ty vole, my šli do čajovne, do čarovne. No a tam som tie vykladal chujoviny o komunizme, o Mečiarovi, proste tá bola otrávená, ty vole, strašne. Som celé posral to rande úplne, akože chudierka, akože aj telefón som nemal, ty vole, som tam úplne otrávil, som tam nalieval čajom, asi 2 litre toho vychlípal. Hrozné volačo, akože on bez toho telefónu to bolo
To bol hardcore. Nie ste spolu, chvála Bohu, asi pre ne. Hej, nie sme. Dajú otázku. Ktorá životná situácia ťa najviac naučila a čo si sa naučil? No, to je pekné, Lukáš. Či nie, si nevymyslel. Môžeš, no. Vieš čo, mne sa pošťastilo, keď som bol ešte na vysokej škole, že som mal dosť akože taký dobrý side job popri štúdiu. Som maloval pre jedného zahraničného klienta obrazy. A tak celkom mi išla karta, ako naozaj, že v tej dobe to bolo niečo neskutočné. Ale ty si vždy mal peniaze zase, ako musím povedať. Ale práve, že to chcem proste povedať, že ono to proste naozaj to tam pípalo v kuse a ja som už bol úplne Bohatý. taký, že... Úplne som bol bohatý. Úplne som bol zalovený. ale proste som bol taký marnotratný, som si to užíval na plné pecky, hej, a trochu mi to akože aj stúplo do hlavy, si priznám, vtedy, v tej dobe. A som mal akože aj dosť veľa takých akože aj dosť bohatých aj klientov, aj akože ľudí okolo seba, hej. A pre mňa už tí spolužiaci boli také akože niečo menej možno, hej, lebo boli stále akože nič nerobili extra, hej. Ja som už sa hýbal proste v inej sfére, hej. Robil si biznis, oni ešte Hej, nie. som riešil proste biznis a bolo to také, že som si to, trošku som to kvázi nezvládol nejak psychicky, hej. Som si možno moc uletel. A ja si hovorím, že budem si šetriť prachy, ty vole, až neskôr, hej, proste, že teraz si to trošku užijem, hej. No a vtedy som to vlastne akože urobil tak, že som aj prerušil školu, som riešil biznis a vtedy sa mi stalo to, že ten biznis mi úplne krachol, proste celé to padlo, zrazu som bol bez haliera, ty vole, vlastne škola bola prerušená a zrazu akože už ani tí kamoši neboli prachatí okolo mňa, ani nikto, ty vole, proste, tak zrazu som proste skončil v továrni na súčiastky, vieš. Kde? Uroba. Hej? No? Áno, tam som proste Ugrizli ho. Áno, tam som bol pár mesiacov za pásom, ty vole. To ma trošku prefackalo, ti poviem pravdu. A od tej si kamoši, ale zase predával nie, som potom proteíny v Európe, biotechu. Dámske šaty som predal podprsenky, potom ešte. Išlo ti to? Ako, to tak prefacká. Hej, to mi išlo dobre, akože to bolo super robotka. No tak daj taký knowledge, akože čo, že... Treba tie ženy stále chváliť proste. Ja som každú vychválil, ty vole. Predal si, je. A kupovali, jak besné. Vieš, lebo mne sa páčilo na tebe, že ak kedykoľvek má s tebou debatu, tak zájdeme akože do strašných hlbín. A mne sa páči vlastne tvoj pohľad na svet ako taký, musím povedať, lebo je taký triezvy a mne sa okrem toho akože hlavne páči, že to máš. Áno. Ospravedlňujem sa za prerušenie, ale prišli mestskí policajti a pýtajú sa, či niekto z hostí má odparkované auto tuto na chodníku. Áno. Máte 3 minútky na toto odparkovať, alebo dajú tam určite. To tam nehaj, toto všetko tam nehaj, to je bomba. Starý, ty si to? Dámy a páni, obrovský potles, Adam Samel. A ty si? Ale to nepreplácaš toto, či? Čo? Ty si naozaj tiež tam? A ty? Bracho, normálne host odišiel nepreparkované. Silné. Aj Peťo. Či si raz išiel na vecko, či kde si šiel? Ja, ideš naozaj? Nie, kľúč dať. Kľúč dať, dobre. Všetko tam nehajte, toto tam normálne daj do záznamu. Zlatasti, ďakujeme pekne. Čo sme sa bavili? Nie, vravel som, áno, už viem, vravel som, že tie tvoje svetonázory sa mi vždy páčili a že vždy to tak akože ty dáš do nejaké hlbiny. Čo si ideš momentálne najviac, takú akože tému nejakú? Lebo ty si vždy tak podľa mňa, vieš, vibuješ si na niečom, čo je také momentálne, čo ťa buď ťaží, alebo že čítaš si o to, lebo ty tak doštuduješ. Akože. Ja by som chcel naozaj teraz povedať, že Jožo Stančík je týpek, ktorý že dojde k vám malovať obraz, hej, alebo ho ide inštalovať a vy sa na 2 hodiny zakecáte proste o finančnej kríze v New Yorku v 87. vlastne, ako on to, lebo on to má naštudované, momentálne napozeral 8 dokumentov, 4-hodinový. Vieš, že ty si takýto typek proste, že... Vieš, ono to vlastne prišlo tak kvázi zo zúfalstva v podstate, lebo táto moja robota je taká, že... Zúfalstvo. Naozaj. Lebo vlastne ty si celé dni sám doma v ateliéri bez spoločnosti ľudí, hej? Tak si predstav, ty vole, že si sám zavretý 15 hodín doma a proste už ti z toho hrabe, ty vole. A keď je ticho, tak rozmýšľaš o totálnych chujovinách, proste už ti chodia porozumieť také blbosti, tak si
akože potom púšťaš niečo do uší, hej, audioknihy alebo nejaké dokumenty a takto. A poviem ti, že som mal takú krízu pred asi 5 rokmi a už si hovorím, že už tým asi seknem, ty vole, alebo budem mať ešte nejaký side job, nejaký iný s ľuďmi, lebo som bol vlastne bez ľudí, ticho bolo doma, ty vole, no hrozné, depresia jak svinia. Tak som vlastne objavil čaro dokumentov a audiokníh a to si vlastne ideš idem stále, akože to mi ide stále. Dobre, čo také najnovšie daj, alebo posledné, čo Teraz si... si počúvam druhú svetovú vojnu, To nie je zaujímavé, som myslel, že dáš čo také psychologické. Hitlera, takéto srandy si púšťam, ale akože teraz, akože čokoľvek dobré proste tam je, tak to si proste pustíme, akože ja neviem, teraz si na YouTube je také, sa to volá, že životy slavných, tak to mi ako teraz celkom akože fíči. To je také inšpiratívne veľmi. Koho si tak ide, že pre teba je inšpirácia? Nemyslím v umení, hockto, že si povie, že toto je zaujímavý človek, že ako na to išiel v živote. Vieš čo, tak napríklad teraz je Elon Musk brutálny akože človek, hej, pre mňa, akože naozaj, že veľká inšpirácia. A z tých minulých ľudí, ako každý úspešný človek je v niečom akože inšpiratívny, hej, čiže ja nie som taký, a keď mi niekto nesympatický veľmi, že akože výzorom alebo správaním, tak má v tom živote svojom niečo také, čím ťa môže inšpirovať, hej, proste akože dokonca mňa aj hejteri, čo píšu na internete niekedy také akože nelichotivé veci, tak niekedy... Píšu ti? S tým tam akože hej, píšu, ale A čo teda? Pokračuj, prepáč, že čo teda? ale keď akože si dáš taký iný pohľad na to, lebo jasné, tí ľudia sú väčšinou nešťastní z niečoho v živote a musia si to na tebe proste vyliať a to už z toho kričí, z toho hej, to je trošku také zúfalstvo, proste, že on je nastratý, lebo doma ho bucie manželka a neviem, proste v robote ho zjebáva šéf, tak na tebe si to trošku musí vyliať, hej. Ale niekedy tí ľudia majú pravdu, proste akože niekedy si poviem, že aha, ty vole, že asi, hej, asi tam niečo bude. Akože tie hejty sú také, že ja by som im tak hejterom poradil, že keď chcem niekoho zhejtovať, tak ja mám napríklad takú fintu, keď niekoho chcem trošku akože Umravniť? No. tak ja mám takú fintičku, trošku manipulatívnu, priznám sa, ale ja tomu človeku poviem predtým, ako ho dojebem, 3 pozitívne veci o ňom, hej? Aha. Proste niečo pochváľ, čo sa mu podarilo, nejakú vlastnosť, ktorú má dobrú, proste, že toto takto a takto dobre urobil, toto dobre, že je ostrihaný, pekne oblečený, toto akože tie pekné veci mu poviem. A tá štvrtá je vlastne ten hejt, nie že hejt, ale tá negatívna, ale tu už zoberie trošku ľahšie a niekedy aj pozitívne. Takže to je také, že to človeka trošku musíš akože pripraviť na to, aby si ho mohol trošku sundať. A doma ako? Doma sa nesundávame, akože v pohode. To si nemyslel. Ako doma sa máte? Dobre, doma je to super. Darí sa nám celkom, musím si poklapať, je také drevo, ty tu, čakaj. Takže je to fajn, zdraví sme, spokojní, šťastní. Je to super. Čo stojí taký obraz od teba? No teraz ti poviem srandu, teraz som bol na jednej akcii, to bola Forbes osobnosť roka. Videl som smokingu, krásne, Áno. všetko si bol. A tam sa vydražil obraz za 10 000 eur, hej? OK. Takže to bolo super, hej? Čiže Tvoj? Môj. Naozaj? Starý, No. ty si. OK. Ja, že dáky, že ty si bol len divák. Že akože si sa tešil, že niekoho, ale to tvoj. Tie obrazy, akože pre niekoho sú... Aký? To bol Tomáš Baťa z telefónov, z tých telefónov vlastne Aha, obrazy robené. Vieš, tie obrazy sú akože, tak ti poviem, že pre niekoho sú lacné, pre niekoho sú veľmi drahé, hej? Ale aby si ty trafil tu, akože, aby si ty vlastne mal ten... Dobre, stopne ťa, ideme na to. Najdrahší obraz, čo si predal. Ale reálne, že si dostal prachy, nie že na splátky a veci. Tak to bolo asi za 8 litrov. Za 8 litrov? A za viac si urobil, nie? Fakt, za 8 len? Dobre, no. To je dosť náhodou. A taký ako keby, že najšialenejšiu nejakú zákazku, že fakt, že si povedal, že ty kokso s tým ľuďom kuruje, že to čo chcú, vieš. Ale že urobil si to. Vieš čo, akože, mal som také kaďaké akože, požiadavky od ľudí a to som už ani potom neurobil vlastne. Ale... Daj. Ty vol, to nemôžem ani povedať na kameru. Nie, môžeš, práve, že chceme, nie? Musíš. Presne, musíš. A to bol vlastne taký, akože, na mňa taký, prank sa to volá, takéto... Prank? Aha, hej. No. Písal ti mi chlapík cez internet. Už teraz. Nie. Už teraz to Vlastne mi volal mi chlapík. No. Mal strašne taký veľmi, akože, teplušký hlások, taký zlatý.
A vraví mi, že proste, že by strašne odo mňa ten akože obraz taký čačaný, akože svoj portrét odo mňa chcel, ale že ako v Titaniku proste to musí byť scénka, že on bude na gauči rozvalený a tak. A že by som ho maloval ako takto, ako z toho filmu. A ja si hovorím, že páne, že toto asi to nepôjde. A on hovorí, ale že on má neobmedzené finančné možnosti, akože, že to by som si mal premyslieť. Tak hovorím, tak poďte, že aký máte budget, už ma to trošku zaujalo. Zrazu si aj spotený, jak Leo DiCaprio, vieš, a už tam... Už si to si ty, no. A chlapci mi povedal, že má 30 litrov na to. OK. Tak to sa bavíme. Tak to už mi v hlave išlo, že už také CLS-ko staršie by sa asi šiklo, alebo trojkový bavoráči by sa ako dal kúpiť. A ja hovorím, no to mali by ste na sebe aspoň tie trencle, alebo dačo, že nie, že on má riadnu proste bakulu, že on to chce, aby to tam bolo vidno. Išiel povedať. A že on to tam ako riadne nainštaluje, aby to bolo vidno, že? A že by som mohol to... Jemu o to ide vlastne. Hej, že perspektíve, aby to tak bolo, že by to bola riadna pecka. A ja si hovorím, toto už bol na mňa moc, ty vole, si hovorím, že 30 litrov je fajn, ale hovorím, ty kokos, toto fakt, že nie. Ale ty mi neklam, však si to urobil. naozaj. Hej, ty si na love, vieš. A Však si inak kupoval to auto. Čo to teraz jazdíš? Nie, už si to predal asi aj. Nie. To bol podľa mňa za 30 inak just. To je presne, ale tomu ver. Inak. nie, tak hovorím mu, že viete čo, že sorry, ale toto fakt ako, to by som proste nedal nijak, hej, proste to. Tak on hovorí, tak cez webkameru, že pôjdeme, že cez Skype. A že tam už riadne bude akože v akcii riešiť veci a že som ho mohol ako zachytiť v akcii proste. A že tých 30 litrov akože OK. A to si tak hovorím, ty volá, že tak cez kameru to nie je zase až také, nie? Proste. Tak hovorím mu, tak viete čo, ako tak cez kamerku, tak na chvíľočku do toho, keď to zbadám jedným okom, že to svet sa nezrúti. Svet sa nezrúti, Tak keď hovorím, a ty si ho má malovať ako si celý jedným očkom, že tak ty si on čaká, že aspoň to hodinou budeš, ja neviem, čo to trvá, vieš. Tak hovorím, viete čo, tak akože cez kameru, že tak akože dobre. Tak... Leo DiCaprio začal malovať a skončil s ňou v aute, vieš, to nikdy nevieš, vieš. Že... No a potom som vlastne ozval kamoš, akože z party, ich bolo asi v tej miestnosti asi 30, vole, mali na hlasitom. Aha. No a proste bol to taký akože prank od spolužiakov bývalých z vysokej školy. Takže Hej. pekne ťa to je natiahli. sranda, akože, hej. Natiahli ťa pekne. Hej, takže zistili, že som zapredaná kurvička. Že za 30 aj chalanov, Hej. bakule a tak ďalej. To bol taká akože sranda. A požiadavky majú ľudia barziaké, akože také, akože bolo viny, že koniec, hej. Že, neviem, či si robili zo mňa srandu tí ľudia, ale akože majú kadejaké chuťky, no. Na tom internete. Ja som to chcel nejako pekne zakončiť s tebou, vieš, tak ako... A som nečakal, že povieš niečo takéto. A nemám už veľmi čas, ale predsa len daj na záver možno taký nejakú tvoju vec, ktorú ty by si tak poslal do spoločnosti, vieš, že za teba. Lebo Vilko dal pekne, aby si nedal to isté, ale len zopakujem, alebo neviem, či si počúval, vieš. Počúval som, áno. Počúval Bolo si, to hej. veľmi poučné. Vilko dal, že ľudskosť, tak Áno. daj ty, že... Ako tiež podobné podľa mňa, ako že keď sa ľudia naučia vlastne obdivovať iných ľudí, nezávidieť, hej, tak vtedy zažijú ten progres v živote, proste, lebo ty máš zrazu čistú myseľ, nemáš negatívne myšlienky, tvoríš a si produktívny, hej. Takže to negatívne akože z toho svojho, z tej hlavy, ako dostať proste preč, hej, a prebiť to niečím produktívnym proste. Ako to je jedno, či varíš, alebo si, ja neviem, športovec, alebo aké máš hobby, ale keď to robíš proste naplno, s vášňou a robíš to rád a robíš, vieš, lebo mne ľudia hovoria, že som workoholik, lebo robím 10 až 15 hodín denne, aj cez víkendy, ale mne to vôbec nevadí, proste, a nie som z toho ani unavený, proste, ako ja nie som z toho nejaký dodrbaný, zostarnutý, rozfajčený, proste normálne som v pohode človek a baví ma to stále, hej. Takže keď niekto robí niečo s vášňou, tak vtedy zistí, že to môže robiť aj 10-15 hodín a si OK, hej, nie si unavený, uťahaný, mrzutý, si v pohode. Takže menej závidte a viac tvorte. Ďakujeme pekne. Dámy a páni, Jozef Stančík.